Počúvajte, toto neuveríte, čo sa ku mne dostalo. Jeden by neveril, že toto sa deje. Ide o diskuziu v televízii TA3, konkrétne reláciu Téma, v ktorej moderátor spovedá prezidenta finančnej správy Slovenskej republiky Jozefa Kiša. Počas celej relácie sa hovorí o tom, ako chcú zlepšovať výber daní, ako bojovať proti daňovým únikom, daňovým podvodom a ako zefektívniť fungovanie štátu. Hovorí aj o úspechoch v boji s daňovou kriminalitou. Podľa môjho názoru sa v tejto diskuzii nachádza minimálne 20 momentov či perál, pri ktorých sa oplatí zastaviť, pobaviť, aj zamyslieť a položiť si mnohé otázky. A dávam ti svoje slovo, čestné pionierské, že spracujem a podrobne rozoberiem toto celé približne 25-minútové video. Daj si odber a sleduj ma. Nič ti neutečie. Ale teraz ti pustím krátku ukážku. Spomeniem možno ešte aj ďalšiu vec, čo sa týka priznávania tých tržieb, lebo my nad každou pokladňou alebo kasou, ktorá je v nejakej prevádzke, či to reštaurácia alebo nejaký poskytovateľ služieb, vieme vykonať tzv. Foreznú analýzu. To znamená, vieme spätne sa pozrieť, že koľko tej tržby nebolo priznané. My sme vykonali v tomto roku 7 takýchto forezných analýz a zistili sme, že až 3 milióny eur neboli priznané v týchto pokladniach. Počuli ste to na vlastné uši? A z úst nášho najvyššieho strážcu našej štátnej kasy? Až 7, slovom 7 forenzných kontrol urobili tento rok. A odhalili 3, slovom 3 milióny nepriznaných eur. A to len v 7 pokladniciach. A pritom povedal, že v systéme majú všetky, slovom všetky registračné pokladnice, ktoré sa na Slovensku používajú. Ľudia, tu musí byť niekde chyba. Napíš do komentára, čo si myslíš ty. Veď my by sme možno nemuseli konsolidovať, ale žúrovať.